Je tam vlastne linka bezdomovkyne, ktorú stvárňuje Anna Javorková. A to je naozaj, taký prípad naozaj bol v Nemecku. Pani, veľmi bohatá pani, sa prezliekala za bezdomovkyňu a robila si to ako taký nejaký sociálny experiment zvláštny. Takže toto tam máme v tom seriáli. Myslím si, že je to celkom zaujímavé. A normálne my tvorcovia sme mali problém ju spoznať, keď mala tú inú tvár. To bolo niekde v novinách. Ja som to zachytila ako v podstate normálne správu a to je vlastne vec, ktorá sa stáva, že keď si niekto niekde niečo prečítate, potom vám to sa uloží v hlave a potom zrazu pri nejakej príležitosti zistíte, že tento nápad sa vám hodí, zmiešate to s niečím iným, urobíte z toho niečo celkom iné. No, to bola správa v novinách. A pani Javorková nebola prekvapená možno? Určite bola prekvapená, ale ja si myslím, že ona si to ohromne užívala. Má úplne kompletne zmenenú výzaž, má úplne iné zuby, má proste bradavice po tvári. Tak je to veľmi zaujímavé. Ja si myslím, že hercovi dobre padne, keď hrá z niečo úplne iné a má šancu proste ukázať úplne inú pravú tvár.